Pekný večer, milí priatelia. Vítam vás na dnešnom predstavení spoločnosti Greenway. Spoločnosť Greenway je ruská spoločnosť, ktorá vstúpila na náš trh, na trh Európskej únie a teda zároveň prišla sem priamo cez Slovensku a Českú republiku. Potom sa začala šíriť ďalej, prišla vo februári tohto roku. Za tú dobu máme veľmi slušné výsledky. Ja by som sa vám len tak v krátkosti predstavil, volám sa Milan Pokorský, spolupracujem so spoločnosťou Greenway hneď od začiatku, čiže začínali sme tu prakticky pár ľudí, 4 činnosť spoločnosti Greenway. A za tú dobu, čo to robíme, sa náš tím rozrastol na 5000 ľudí a máme veľmi slušné výsledky s tým, že za minulý mesiac sme urobili obrat 4 milióna eur a už veľa ľudí máme na rôznych pozíciách, ktorí sú spokojní ľudia, ktorí proste užívajú produkty Greenway a tešia sa aj z toho, že majú zaujímavé finančné príjmy. Takže ja by som vám spoločnosť Greenway predstavil. Spoločnosť začala podnikať pred 4 rokmi v Rusku a hneď veľmi rýchlo za tým v ďalších krajinách, ktoré sú tie tzv. Postsocialistické krajiny okolo Ruska, čiže v nejakých 15 krajinách zhruba. A pretože sa jej veľmi dobre darilo, tak v roku 2020 nastúpila vlastne na trh Európskej únie. Spoločnosť má cieľ, to je taká zachytná pre nás nejaký zachytný bod, termín rok 2024. Vysvetlím vám to potom za chvíľku na grafek, na ktorom si povieme, čo spoločnosť všetko plánuje, ale každopádne do tohto roku 2024 chce mať spoločnosť okolo 2000 výrobkov. My tomu hovoríme bez chémie, takže sú to výrobky, v ktorých sa nepoužívajú rôzne farbivá, konzervanty a chemické látky, ktoré by poškodzovali náš organizmus a zaťažovali prírodu. Spoločnosť chce v roku 2024 urobiť obrat 5 miliard eur. To je obrat, ktorý robia dnes najväčšie spoločnosti sieťového marketingu na svete, okolo 5 miliárd, niektoré robia aj viacej, samozrejme, niektoré okolo trochu menej. A je to veľmi slušný obrat za tých pár rokov a je to urobené, tento plán nielen kvôli tomu, aby teda spoločnosť mala nejaké ekonomické výsledky, ale aby dosiahla aj to, čo si predstavuje, že by chcela dosiahnuť. Vízia spoločnosti Greenway je na celom svete výrazne zlepšiť zdravie 100 miliónom ľudí a zlepšiť stav prírody a oceánov. Toto je možné len vtedy, to zdravie ľudí môžeme vylepšiť aj u jednotlivcov. Napríklad by stačilo aj jednému človeku vylepšiť zdravie a už by to bol nejaký výsledok. Ale keď chceme zlepšiť stav prírody celkovo a hlavne teda oceánov, tak na to treba už, aby veľká masa ľudí prestala používať tieto chemické čistiace prostriedky, o ktorých sa budeme za chvíľku baviť. A tým pádom naozaj to môže byť reálne, že stav prírody sa zlepší. Niektorí z vás možno vedia, ale väčšina ľudí, keď som sa tak aj stretol s tým, ako sú ľudia informovaní, tak nevedia o tom, že až 52% kyslíka, ktorý potrebujeme tu na Zemeguli pre život, tak produkujú oceány. Práve ten planktón a tie zelené rastliny v oceánoch produkujú viacej kyslíka ako všetky stromy na svete, na Zemeguli. Takže to je veľmi významná vec, pretože tieto oceány pomaličky umierajú, nie je len to, čo je také viditeľné, že sa klčujú pralesy a sa ničia, ale aj tie oceány majú stále horšie a horšie prostredie, v ktorom potom tieto zelené organizmy môžu existovať. A okrem tých iných všetkých rôznych účinkov, ktoré má táto chémia a vôbec civilizácia na oceány, tak okrem toho
je to teda aj vymieranie týchto zelených rastlín, ktoré sú tu. Takže čo môžeme urobiť? Pokiaľ chceme využiť produkty spoločnosti Greenway, tak môžeme využiť ten ekotrend pre domácnosť a môžeme dosiahnuť vyššiu kvalitu života a zdravia pre seba a svojich najbližších. Toto je veľmi dôležité, pretože my môžeme nahradiť tú čistiacu chémiu ekologickými prostriedkami Greenway a vytvoriť si tzv. Ekodomácnosť alebo ekologickú domácnosť. Prečo je to dôležité? Ja pozorujem často, pretože zaoberám sa aj takými tými vecami, informáciami okolo zdravia. Pozorujem, že dnes je taký trend, že ľudia či už na tú prírodu dbajú, ale hlavne aj u seba na zdravie svojich najbližších, robia rôzne veci preto, aby boli zdravší, kupujú si rôzne výživové doplnky, cvičia, športujú, robia rôzne, špeciálnu stravu, konzumujú a podobne. A na druhej strane si neuvedomujú, že toto všetko, čím sa snažia vylepšiť svoje zdravie, si veľmi prudko znižujú, alebo dosť teda obrovská záťaž je z tejto chémie domácej, pretože napríklad existujú štúdie, ktoré hovoria, že domáca chémia nám vie zničiť až polovičku imunity. No a to už je dosť vážna vec, pretože na jednej strane si kupujem výživové doplnky, aby som si imunitu zvýšil, a na druhej strane si to zahadzujem, ja hovorím, že veľkou lopatou, tou chémiou, a ničím si vlastne efekt toho, čo robím pre zdravie. Keby som to nerobil, nepoužíval túto chémiu, tak to zdravie môže mať dvojnásobne dobre, ako je. To sú fakty, to sú proste výskumy. Jeden z takýchto je norská štúdia, ktorú robili v Norsku štúdiu na, myslím, 6 000 ženách, 20 rokov sledovali, ako vplýva na ich zdravie domáca chémia. No a prirovnali to asi k takej záťaži toho organizmu, ako keď človek vyfajčí 20 cigariet denne. Takže aj ten, kto chce byť zdravý a treba kvôli tomu nefajčí, tak pokiaľ používa domácu chémiu, tak to má takisto, ako keby vyfajčil 20 cigariet. Takže ten, čo vyfajčí 20, tak má takú záťaž toho dýchacieho ústrojenstva a všetkého, ako keby fajčil 40. A pritom stačí iba utierka z patentovaného mikrovlákna a čistá voda, aby sme vyčistili takmer všetko v domácnosti, robili si s tým osobnú hygienu a podobne. Pýtate sa možno, že ako je to možné, že čistá voda a nejaká utierka, no tak povieme si o tej technológii, ktorú má spoločnosť Greenway kúpenú na 90 rokov. Je to japonská patentovaná technológia a fakt tu potom stačí len voda a toto naše smart mikrovlákno. Prečo smart? Mikrovlákno už poznáme, ale toto spojenie možno nepoznáte. Je to mikrovlákno, ktoré je špeciálnej konštrukcie. Ono sa skladá zajedno z dvoch zložiek, je to polyamid a polyester. Z toho jedna zložka nasáva vodu, jedna tuky, čo sú vlastne nezlučiteľné veci, takže tam už vidíte, že asi tam bude to fungovať nejak ináč. A ten princíp vám ukážem tu dole, keď sa pozriete na obrázok, tento tak zhruba v strede fialový, je to znázornené mikrovlákno, ktoré je veľmi tenučké, je to nejaký veľmi, veľmi malý zlomok hrúbky vlasu, možno 80-krát tenšie ako vlas. A toto klasické mikrovlákno, ktoré už poznáme dlho, niekoľko 10 ročí, možno 20 rokov, 30, tak to na ten povrch nabaluje tie nečistoty, vodu, to, čo potrebujeme odstrániť, a pretože to mikrovlákno je tenučké, ho tam veľa v tej nejakej utierke, povedzme, tak to funguje veľmi dobre. Ale prečo by sme nepridali na tom účinku a môžeme to dosiahnuť tak, že my dosiahneme oveľa väčší efekt, keď urobíme mikrovlákno podľa tejto patentovanej japonskej technológie. Keď sa pozriete sem doľava dole, tak vidíte, že to mikrovlákno, ktoré má približne taký istý rozmer ako to klasické, je ale ešte pozdĺžne štiepené. Čiže vieme si predstaviť, že nie len tento povrch okolo,
vlákna nasáva tie nečistoty a naberá vodu, ale do každej tejto špáry, okrem toho povrchu, zachádza ešte aj tá nečistota. A keďže je to urobené z tých dvoch materiálov, tu sa môžeme pozrieť na tento šedý obrázok, ako to vyzerá na nejakej mikrofotografii, ako je to poskladané, tak vidíme, že to určite chápeme, že to má oveľa väčší účinok, pretože tá plocha je tam mnohonásobne väčšia. Je to okolo 8 až 10 krát väčší účinok ako klasické mikrovlákno. Tieto naše smart mikrovlákna sú pospletané potom v tej tkanine do takých snopcov, širších a širších, samozrejme, aby to malo nejakú tú hmotu a do toho sa potom naberá perfektným spôsobom všetko, čo potrebujeme odstrániť. Čiže to je jedna stránka, keď porovnáte obyčajné mikrovlákno a naše, že tam obrovský väčší ten kontaktný, tá kontaktná plocha s tými nečistotami je zložené z dvoch látok, nielen z jednej, alebo z dvoch materiálov. A navyše, pokiaľ sa týka funkčnosti na veci, ktoré prichádzajú buď do styku s potravinami alebo s našim telom, tak sú tam ešte aj nanočastice striebra. Toto je veľmi dôležité zase, veľký rozdiel, pretože ako fungujú nanočastice striebra, to už sme sa mali dozvedieť možnosť veľa rokov dozadu a dokonca aj tisícročia dozadu sa používalo striebro ako prostriedok proti rôznym patogénom, čiže tie nanočastice striebra, ktoré sa uvoľňujú, tak zlikvidujú tú baktériu alebo iný patogén tým, že rozrušia jej nejaké tie životne dôležité orgány alebo teda jej povrch a zničia ju. Takže nanočastice striebra pôsobia tak, že potom má to dezinfekčné účinky v podstate a antipatogénne, takže môžeme to využiť bez použitia nejakých ďalších prostriedkov na dezinfekciu a podobne. Povieme si niečo o produktoch a tu vlastne vidíme tie produkty, ktorým my hovoríme, ja tomu radšej hovorím nie, že wow produkty, ale taká tie aha moment z toho vzniká. Aj sú to vlastne produkty, tu začína vlastne takým spôsobom aj si môžeme niečo povedať o stratégii spoločnosti. Sú to produkty, ktoré majú taký ten tzv. Virálny efekt. Nie je to o tom, že sú tam vírusy, ale je o tom, že sa to tak šíri veľmi prudko a rýchlo. A používa sa tento výraz napríklad v online marketingu, že virálny marketing. Čiže veľmi rýchlo to ide a šíri sa to od človeka k človeku. Vidíme ten efekt naľavo napríklad, ako vieme vyčistiť hrniec, ktorý je niekoľko rokov zajdený. My sme mali podobný prípad s tým, že teda na chalupe bol hrniec, ktorý sa používal roky, bol ešte horší ako tento a dá sa to pekne, krásne vyčistiť. Buď len s diskom Involver, ktorý je práve z tohto mikrovlákna, alebo plus pasta Mystic, všetko bez chémie. Čiže ak to čistíme len diskom, dávame na to len čistú vodu. Pokiaľ je to veľmi odolná špina, používame pastu Mystic, ktorá je zase zložená len z prírodných látok. Má tam nejakú sodu a podobné veci, ktoré sa potom rozložia, kyselinu citrónovú alebo niečo podobné, limonenen, tak to je niečo podobné ako kyselina citrónová. A keď sa rozložia, tak sú neškodné pre naše zdravie aj pre prírodu. Tu sú rukavice, ktoré sa používajú, alebo teda sú určené na tzv. Ako univerzálne upratovanie, univerzálne rukavice, na univerzálne upratovanie s tým, že ale ľudia, ktorí pracujú v tomto referenčnom marketingu, si všelijaké veci vyskúšajú, potom sa dozvieme navzájom medzi sebou. Aj to je účel toho, že máme takýto tím, aby sme si vedeli poradiť. A tu vidíte, že s tým čistia psíka. Je to veľmi príjemné pre tie zvieratka a veľmi dobrým spôsobom to odstraňuje či už srst alebo tie nečistoty zo srsti. Takže to je len také použitie. O produktoch do hĺbky sa bavíme potom pri iných príležitostiach na prezentácii o produktoch. Potom tu je utierka na sklo, to je veľmi obľúbená utierka, ktorá
skutočne funguje perfektne. Stačí buď na sucho alebo s navlhčenou pretrieť okno, máte ho umyté alebo čisté, nepoviem, že umyté, lebo tam je len trocha vody, ona je len vlhká, máte ho čisté za pár sekúnd, oproti tomu procesu, aké si poznáte, že najprv nejaká jarová voda, aby sa zmýla nejaká nečistota hrubá, potom to musíte oplachnúť, aby to tam nebolo, tá jar, potom to musíte, a to vám tam teče všelikde po tých parapetách, určite to poznáte, potom to okenou a vyleštiť ešte nejakým suchým papierom. Proste ten proces celý, ktorý trvá, poviem, jedno okno by ste umývali 4 hodinu, tu ho spravíte za 2 minúty. Máte ho perfektne čisté. Ja to používam, keď mám zarosené zrkadlo v kúpeľni. Predtým som to všelijakými handričkami musel napäť na 10 krát. Keď som to chcel mať rýchlejšie, tak som to ešte fenom vyfúkal, aby som sa mohol rýchlo treba zoholiť v tom zrkadle. Po sprchovaní je to zrkadlo zájdené od rosy. Tuto to prejdete, máte to vybavené, idete ďalej. Takže perfektná vec. Ďalšie možnosti, tuto sú kuchynské utierky, Absolut, tie majú striebro, používajú sa na potraviny, dá sa s nimi buď čistiť potraviny od tých všelijakých vonkajších chemikálií, dokonca sú otestované zase ľuďmi, ktorí sa proste prídu na všeličo možné. Človek, keď rozmýšľa, tak vymyslí rôzne varianty použitia. Tuto sa to osvedčilo napríklad, že z ovocia, zo zeleniny, ktoré je kupované v tých bežných potravinách, obsahuje plno dusičnanov, tak po zabalení do tej utierky a nechaní tam, ja neviem, na 2 hodiny alebo z večera do rána, tak významným spôsobom klesne ten obsah dusičnanov. Ďalší efekt je taký, že keď do toho zabalíte ovoce, zeleninu, my osobne, ja môžem povedať, my sme do toho balili kôpor napríklad, keď sme mali v záhradke čerstvý. Ten kôpor, viete, že aký je, veľmi jemnučký, krehučký, keď ho necháte niekde hneď zvedne. 2 týždne bol v chladničke a taký bol ako zo záhradky čerstvý, takže perfektná vec. A ďalšie rôzne využitia nebudeme rozoberať, samozrejme pôvodne je to na utieranie riadu, s tým, že aj tým striebrom teda ošetruje od patogénov. Tu nápravo zase vidíte efekt veľký kozmetickej utierky, ktorá tiež vidíte porovnanie na ľavej strane, to je po ošetrovaní dlhodobom rôznymi tými klasickými metodami, micelárne vody, v tom sa ja veľmi nevyznám, ale tak povedali dievčatá, krémy a podobne, iné prípravky. Potom za 2,5 mesiaca, keď sa ošetrovala tá pokožka našou utierkou, ktorá je takisto antibakteriálna a perfektne čistí tie nečistoty, tak vidíte to zlepšenie. Takže určite predpokladám, že slečna sa veľmi potešila, keď dosiahla takýto efekt. Toto je niečo, čo mňa dostalo, tak to poviem. Dostalo ma to, pretože ja som sa stretol s touto utierkou na auto ako s prvým produktom. Priniesol mi ju doktor Grillus, ktorý je na čele našej skupiny a on vlastne to priniesol z Ruska. A ja ešte asi s 2 ľuďmi ďalšími na začiatku sme sa pripojili, začali sme šíriť Greenway po Slovensku, v Českej republike, dnes už v ďalších možno do 15 krajinách sveta, tak pretože ide to veľmi dobre, tak toto bol efekt, prišiel s takým autom, ako ho vidíte dole, a vyťahol z kufra takúto utierku, fľaštičku takúto 2,5 decovú s vodou, pofrkal to, trošku to pomačkal, aby sa to celé premočilo, aby bola vlhká tá utierka, ešte ho nakoniec aj vyžmichal a išiel na to. Pozrite sa, aký efekt. Takto vyčistil celé auto asi s 2 decami vody. Takže perfektná vec, treba vyskúšať. No a potom okrem týchto produktov z mikrovlákna je tam ďalšia veľká škála produktov, ktoré už potom sú také tie cyklické, ktoré sa používajú bežne, pretože utierku si kúpime a pokiaľ ju nejak enormne nezničíme, tak nám vydrží treba za 2 roky. My už máme kuchynskú utierku, ktorú sme tu nevideli, ale inú utierku ako tú žltú, tak
tu máme od toho februára, ešte stále funguje, stála nejakých 4,40 € a ušetrila už niekoľko fľažiari odvtedy. Takže tu sú univerzálne, alebo teda pracie plátky. To sú plátky na pranie, ktoré sú vyrobené z kokosového tuku a liehu. Oni sú v troch takých verziách. Univerzálne, to je tak, ako ja hovorím, že voňajú čistotou. Na detské prádlo tam je aloe vera, nejaké esenciálne oleje, oni tak trošičku už tak sú také navoňané. A tie, čo sú na jemné prádlo, väčšinou na dámske, sa používajú, tak tí už majú takú trošku takú vôňu výraznejšiu. Je tam makadamový olej a nejaké ďalšie veci. Zase ľudia vymyslia všeličo možné, takže umývajú sa s tým vlasy, umýva sa s tým telo, umývajú sa s tým, kúpu sa s tým zvieratka a proste ďalšie využitie, či už v kuchyni, keď už človek má ten pocit, že tam potrebuje mať niečo na tej utierke také, ako že to ako niečo podobné ako jar, povedzme, tak aby nemusel tú chémiu používať, tak má toto čisté. Zase je to príroda, keď sa to rozloží, tak je to neškodné aj pre človeka, aj pre prírodu. Ja v tom vidím obrovský význam práve v týchto plátkoch, pretože keď si uvedomíme, že ľudia sa bežne sú obalení proste s tými chemikáliami, ktoré majú nasiaknuté v prádle, tak, lebo to je celodenný proces. Spíte, máte nejaké pyžamo-nočnú košelu, spíte v nejakých obliečkách, všetko máte opraté, ešte lepšie navyvažované, je tam kopa chémie, to pôsobí na vás celú noc a dýchate to ešte k tomu celkom fajn v tom prostredí toho teplého pelechu, keď tam spíte. Ráno skočíte do nejakého domáceho oblečenia, tak samozrejme, že ho perete, zase je to v práškoch všelijakých škodlivých, kopa rôznych škodlivých chemikálií. Oblečete sa do práce, zase ste v tom, prídete domov a zase do postele. Proste celý deň v chémii ste zabalení. Potom sa nemôžeme čudovať, že ľudia majú kopu tých všelijakých alergií, či už kožných alebo dýchacích problémov a podobne. Toto je z veľkej časti spôsobené práve touto domácou chémiou. Keď sa pozrieme tu hore napravo, vidíme, že sú tam rôzne symboly, vykričníky, ktoré hovoria o tom, že to škodí dýchacím cestám, tomu, onomu, proste celá plejada tých nežiaducich účinkov. To v našich plátkoch nenájdete. Proste tam je kokosový olej a kokosový lieh vybavené. Trošku nejaký esenciálny olej, aloe, povedzme makadamový olej. Ideme ďalej. Čiže my si môžeme poskladať celú túto domácnosť bez chémie, ale nie len tak, ako som hovoril, že na to čistenie a ošetrovanie toho tela, pranie a podobne. Máme už tu, keď sa pozriete dole, sú esenciálne oleje. Máme 100% prírodné esenciálne oleje, veľmi kvalitné, ktoré sú za veľmi priaznivú cenu. A plus spoločnosť má aj ďalšie produkty, ktoré prídu v priebehu januára budúceho roku, predpokladáme, už by mali byť tu. Sú tu tzv. Funkčné čaje. Čo znamená funkčné? To znamená to, že je to čaj, ktorý je zameraný na nejaký problém zdravotný. Takže dneska nemôžeme hovoriť, že liečivé, pretože legislatíva nám zakazuje hovoriť, že niečo lieči, okrem tých liekov, ktoré vieme, na čo sú a aké majú vedľajšie účinky. Takmer všetky, a nie len jeden, ale aj veľmi veľa a nebezpečných. A keď je niečo z prírody, tak to nemôže byť liečivé. Dneska možno už sa nemôže ani povedať, že slnko lieči, tak ako bolo niekedy bežné, pretože to nie je chémia, ktorá sa dá patentovať. Takže tieto čaje sú funkčné a pôsobia trebárs na to, keď má človek problémy s obličkami, keď má problém s pečeňou, keď má problém s nespavosťou a podobne. Takže sú zamerané na nejaký problém. A sú zostavené takto zloženie, aby pomohli tomu človeku. Bez zase ďalšie nejaké chemickej záťaže. Sú čisté, bez farbív a konzervantov a podobne. Potom je tam veľa rôznych výživových doplnkov, kozmetika, všetko bez chemie. Spomeniem napríklad produkty také ako krémy,
ktoré sa používajú v suchej forme, čiže to je taký paradox, ne, že krém v suchej forme a nebudete sa práškovať s tým. Rozmieša sa trošička toho prášku s vodou v nejakej myštičke a používa sa to ako krém, je to čisté a nemusí to mať konzervanty. A ďalšie výživové veci, proste to sú len dnes okolo 200 produktov, do toho roku 2024 ich bude tých 2000 zhruba. Poďme ďalej teda. Čo my s tým môžeme urobiť? Vypočuli ste si niečo o produktoch, možno vás zaujali, možno sa vám páčia. Čo teda môžem urobiť? No môžem sa v prvom rade stať zákazníkom, aby som mohol tieto produkty využívať, pretože keď si ich vyskúšam, budú sa mi páčiť, môžem sa prihlásiť do e-shopu, ktorý mi spoločnosť dá, prakticky zadarmo. Máme e-shop, nemusíme za neho nič platiť, máme vlastný e-shop, v ktorom si môžeme nakupovať. A čo je výhoda tohto e-shopu je to, že my tam máme rôzne bonusy a zľavy. O tých si budeme hovoriť hlavne zajtra. Dnes si ich len tak vymenujeme. Aktívny partner sa môžeme stať aktívnym partnerom, čiže môžeme určitým spôsobom aj to zobrať ako podnikanie, pretože veľa z nás, keď sa tomu venuje, a dokonca aj ľudia, ktorí len začali tak, že proste sa im to páčilo a začali to odporúčať ďalej, začali o tom rozprávať, tak môžu sa získať veľmi zaujímavé provízie alebo v menšom tie bonusy z toho môjho obratu a z obratu ľudí, ktorým to poradím. Takže poďme si tak veľmi ako schematicky povedať, čo sa dá všetko dosiahnuť. Hovorím, zajtra to bude podrobne rozobrané aj s číslami, výpočty, všetko bude zajtra v marketingovej časti o takomto istom čase na tom istom linku. Povedzme si, že teda čo môžeme urobiť, keď sme aktívni, alebo čo získame, keď sme aktívny partner alebo podnikateľ. Čiže môžeme využiť odmenovací systém. Tam za jedno z vlastných nákupov môžem získať 40% z bodovej hodnoty peniaze naspäť. Oni sú tie produkty ohodnotené určitou hodnotou bodovou a tá sa potom prepočítava v jednotlivých krajinách na tú menu, ktorú tie krajiny majú, pretože spoločnosť podniká, teraz momentálne máme otvorených vyše 60 krajín a až na Európsku úniu, tak v každej krajine sú rôzne všelijaké meny, takže aby sa to dalo prepočítať, preto sa to robí v bodoch. A plus teda okrem toho, že dostávam peniaze naspäť, tzv. Ten cashback, tak môžem dostať 10 až 40% darčekový bonus. To sa vyberá v darčekoch, ktoré si vy môžete vybrať z toho sortimentu, ktorý máte v e-shope, čiže nedostanete nejakú zbytočnosť, čo firma už nepotrebuje, tak vám to tam hodí, že však tu máš darček. Takže tu si môžete vybrať, čo chcete. Potom je tam možnosť budovať svoju obchodnú sieť do šírky, tam získavate mentorský bonus, zase zajtra sa s tým budeme zaoberať, veľmi zaujímavé. Poviem vám, že napríklad keď ste mali 100 ľudí, ktorí si nakúpia u vás časom, taký, čo im to odporúčite, oni potom samozrejme budú aj ďalším, ale tých, čo ste vy do toho zapojili, tak môžete získať povedzme 1100 € len z tohoto mentorského bonusu, okrem iných provízií. Do hĺbky, keď budujeme, tam je skupinový bonus, ktorý je potom od 6 do 24%, dá sa veľmi rýchlo dosiahnuť pozícia, ktorá je tam už zaujímavá potom a vypláca sa tento skupinový bonus do nekonečnej hĺbky, čiže vlastne vy, keď získate niekoho, on niekoho a tak ďalej, stále máte tento bonus skupinový, až pokiaľ sa nevybuduje líder a tam už sú potom ďalšie bonusy, o ktorých tuto si môžete pozrieť, že až do 9. úrovne ten príjem tam pri tom líderovi od tých 1200 do 450 do 2500 €. Závisí od toho, ako máte tú sieť zostavenú z tých ľudí. Pri tom predošlom tam môžete mať príjem kľudne 150, 200, 500 € podľa toho, akú máte tú skupinu, až hovorím aj 1000 € je reálne. Potom je pozícia master, kde už ten príjem je od tých 1300, väčšinou to býva viacej, ale začneme pri tej dolnej hranici až 7000 € plus autobonus.
Ako autobonus dáva spoločnosť v rámci autobonusu automobily Mercedes-Benz a u nás už napríklad od toho februára získalo 5 ľudí nárok na toto auto. Čiže vidíte, že to je reálne to získať a takých ľudí, ako je líder s týmto príjmom, ktorý je v priemere, ja neviem, možno okolo vyše 1000–1500 eur, tak týchto lídrov už máme vyše 50, 53 alebo 50, neviem koľko ich bolo minulý mesiac. Takže tam naozaj vidno, že to funguje, tento systém. A je to vďaka tomu, že spoločnosť má produkty veľmi jednoduché a sú za veľmi priateľné ceny. To sú ceny od, ja neviem, 2 eur, cez tie úterky, ktoré sú tam 4, 5, 6, 7 eur, úterka na auto, ktorú ste tam videli, stojí nejakých 14,40 a potom sú tam sety, ktoré sú už potom drahšie, lebo tam je veľa produktov. Ale veľmi priateľné ceny sú. Preto nám aj ten obchod, keď to tak nazvem, ide veľmi rýchlo a vieme veľmi rýchlo šíriť túto myšlienku medzi ľudí. Potom je pozícia Grandmaster, kde sa už podieľa človek aj na podiele z obratu spoločnosti. Je k tomu od pozície GM1 a cestovný bonus. Proste tam veľmi veľa bonusov, budeme si zajtra o tom hovoriť konkrétne. A prvá pozícia Grandmaster bola dosiahnutá u nás na Slovensku a vy ste vlastne v tom tíme, ktorí to počúvate a už ste zaregistrovaní, alebo tí, ktorých by to zaujalo, tak budete v tom tíme, ktorý je najúspešnejší v celej Európskej únii. A vďaka tomu, že máme veľmi dobre vypracované materiály pre ľudí a dnes už robíme aj školu, takzvanú školu milionárov, ktorou vzdelávame človeka hneď na začiatku. A keď sa pozrieme dole, tak je tam možnosť budovania sieti po celej Európe. V Indii, Vietname, teraz sa pridala Kanada, začína Stredná a Južná Amerika, takže skutočne dnes už pomaly 70 krajín sveta a máte obrovskú podporu tímu nášho a dostatok informácií a vzdelávania na to, aby ste mohli, pokiaľ chcete, tak naozaj rásť. Toto je, by som povedal, najdôležitejšia vec, ktorú si treba povedať a uvedomiť pre toho, kto by to zobral, že chce sa do toho pustiť ako partner aktívny a možno sa sprofesionalizovať v tejto práci. Pretože sú to obrovské možnosti aj zárobku, aj tých ostatných vecí. Máme tu aktivity, dovolenky rôzne, ktoré spoločnosť poriada. Je tam ten autobonus a náš tým je taký, že naozaj si aj rozumieme aj s tými, treba naprieč tými líniami, podporujeme sa, takže je to jeden úžasný projekt, do ktorého pokiaľ človek vstúpi, veľmi rýchlo si ho môže otestovať a zistiť, že teda o čom to je, aby to nebolo len, že na základe toho, že niekto mu niečo iné povedal. Vy sa môžete napríklad do spoločnosti prihlásiť zadarmo a potom uvidíte, že čo bude ďalej. Ale to si necháme na zajtra. Takže v roku 2017 sme si hovorili, spoločnosť začala podnikať. Tu bolo 13 miliónov obratu. V roku 2018 75 miliónov, to je v eurách. Si predstavte, že bol nárast viac ako 5-násobný. A v roku 2019 sa to zdvojnásobilo na 140 miliónov. Tu sa spoločnosť rozhodla, možno už teda plán mala skôr, ale že vstúpi na trh Európskej únie. To je rok 2020 a dostali sme k dispozícii sklad nejak tak 11. februára bolo oficiálne to otvorenie Európy a dostali sme sklad, ktorý je v Prahe. Ďalšia výhoda, máme to po ruke, vieme s tými ľuďmi komunikovať a vychádzajú nám v ústrety. Tu má spoločnosť naplánovaný obrat 300 miliónov. Tie obraty, ktoré sa robia, nasvedčujú tomu, že keď to budeme bilancovať začiatkom budúceho roka, tak sa toto potvrdí. A potom sú naplánované tie rasty vždy dvojnásobne až do toho roku 2024 na tých 5 miliard, ktoré som už spomínal. A teraz poviem jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá a na tomto v podstate ja staviam nejakú takú svoju perspektívu, čo sa týka tej podnikateľskej činnosti.
Keď si to pozrieme, tak v tomto období týchto už teraz vlastne rok 2020 máme za sebou, takže v období už teraz nasledujúcich 4 rokov dosiahne spoločnosť taký obrad ako veľké spoločnosti. Napríklad poviem aj, ako pomenujem tú spoločnosť, však to si každý môže dohľadať, to sú proste štatistické údaje. Pozrel som si spoločnosť Envej, ktorú pozná každý, ktorá je tu, ja neviem, 60 rokov, vyše 60 rokov a tá mala za minulý rok obrad 8,4 miliardy dolárov. 5 miliónov eur, 5 miliard dolárov euro a 8,4 miliard po 60 rokoch. Sú spoločnosti, ktoré sú menšie, dosahujú povedzme týchto 5 miliard a takisto za to isté obdobie. A tu je dôležitý tento čas. Čiže my, keď tu narastieme vlastne z tohoto ešte relatívne malého obratu na tých 5 miliárd, tak si predstavte, že koľko provízií sa tu vyplatí za tie 4 roky. Vyplatí sa tu toľko provízií, čo teraz sa vypláca povedzme v tom Envej po tých 60 rokoch. Čiže my môžeme dosiahnuť to, čo ľudia v Envej poctivo, trpezlivo, systematicky budovali 20 rokov, 30 rokov a sú niekde na nejakom vrchole teraz. Ja vám garantujem, že ľudia, ktorí ste tu aj teraz, dneska, alebo tí, ktorí sú dnes u nás už zaregistrovaní, tak tu budú za tých 5 rokov na takej úrovni, ako tí ľudia z iných spoločností, povedzme po 20-30 rokoch. Toto je potenciál našej spoločnosti. Toto je vec, ktorú naozaj, ako ja, keď som to hovoril na začiatku, keď som si to uvedomil, tak mi chodil mráz po chrbte, z toho sa mi normálne ježili chlpy, ako sa hovorí, pretože to je sila. Takže takáto spoločnosť je tu pre vás k dispozícii a spoločnosť, ktorá rastie o 100% ročne, medziročne, to je perspektíva taká obrovská, ak teda poviem štatistiku zase zo spoločnosti Envej, iné na tom nie sú ináč. Naša spoločnosť má rast plus 150, teda plus 100% medziročne, Envej mala minus 5,6 alebo 8. To už je spoločnosť, ktorá je stabilná, je to kvalitná spoločnosť, má vynikajúce produkty, ľudia, ktorí tam už sú dlho, tak zarábajú, ale je to spoločnosť, ktorá už má takýto rast teraz momentálne. Naša takto. Takže vy sa toho môžete zúčastniť. Je to vlastne súčasnosť. Toto je súčasnosť, toto je perspektíva do budúcnosti. Dobre, takže si to zhrňme. Máme teda pred sebou unikátnu príležitosť, pretože riešime globálny celosvetový problém. To znamená, že je tam obrovský trh za tým. Riešime svoje zdravie a zdravie svojich blízkych. To je pre každého osobne dôležité. To je dnes, keď sa spýtate ľudí, že čo teda by najviac chceli, tak väčšina ľudí drvivá vám povie, že zdravie. Máme jedinečné, jednoduché, patentované produkty, ktoré sú za veľmi priateľné ceny. Sme medzi prvými, toto je ďalší prvok, ktorý mňa mrazil, keď som počul o Greenway, že my sme úplne medzi prvými na európskom trhu, úplne nenasytený trh dnes, tých 5000 ľudí, ktorí je na Slovensku a v Čechách a možno ďalších toľko v Poľsku a v Nemecku a pár, možno stoviek, tisícov niekde inde, keď to zoberieš, že 15-20 tisíc, čo to je? Rusi za 3 roky a tie okolité krajiny majú vyše milióna ľudí už proste v Greenway. Takže tuto máme obrovský trh otvorený pred nami, taká príležitosť tu nie je a je to spoločnosť, ktorá je osvedčená. A ešte poviem jednu vec, tu nikto o nič nepríde, lebo je veľa spoločností teraz, vôbec ich nebudem menovať, ktoré žiadajú od ľudí rôzne také investície, hlavne aj finančné, alebo proste do nejakých komodít a podobne. A sami možno poznáte, že aké je tam riziko obrovské. Môže to byť veľmi výnosné, ale tam obrovské riziko, že tá spoločnosť krachuje, alebo proste odíde a ľudia prídu o peniaze. Tu každý dostane svoj tovar, nekúpi ho za 1 milión, ani za 10 000 eur, ani za 5 000 eur, neinvestuje do toho veľa a buď si to, keby už nič z toho iné nebolo, tak si to užíva v pohode
tomu vydrží na 100 rokov, čiže do smrti môže mať nejaké úterky, ktoré si perfektne uľahčí prácu, šetrí si zdravie a o nič ten človek neprišiel. Takže tu je veľmi bezpečný tento náš projekt, čo sa týka tohoto nejakého skrachovania alebo niečoho podobného. Teraz máme veľmi výnosný marketingový plán, o tom si povieme potom zajtra, niečo bližšie. Máme osobné zdroje priamo z firmy, pretože sme pripojení rovno na tie štruktúry, ktoré sú až priamo pod vedením, alebo naši ľudia, ktorí sú na vrchole našej siete, sú aj vo vedení spoločnosti. Máme prvého Grandmastera a sme najlepšia, najsilnejšia, najskôr sme získali túto pozíciu. Sme vlastne najúspešnejšia sieť alebo tá štruktúra v tejto spoločnosti Greenway na európskom trhu. Takže môžeme vám vytvoriť rôzne lepšie podmienky ako tí ostatní. Je tu možnosť nákupu aj podnikania online zo svojej kancelárie, čo je dnes veľmi zaujímavé, pretože dnes pri tých obmedzeniach pohybu a podobne je to úplne ideálne pre ľudí, ktorí majú trebárs také zamestnanie, kde nemôžu dochádzať do práce teraz, alebo im uzatvorili rôzne ich prevádzky. Takže veľa ľudí sa k nám pridáva a môžem vám povedať, že v tej prvej vlne korona, ktorá bola od toho marca, tak my sme úplne raketovo vyštartovali. Z toho ničoho, čo sme začali tu 4, tak sme vybudovali podnes sieť 5000 ľudí a celkové tá naša sieť, v ktorej sme, ktorá patrí pod najzdatnejšieho lídra, tak celkové v tej štruktúre je 500 000 ľudí. A ten predpoklad toho obratu, ktorý je tam za tých pár rokov, to je obrovská príležitosť. Takže s takou trochou nadsázky, keď si povieme, tak tieto produkty ešte zatiaľ nikto nemá a ten, kto ich vidí a počuje o nich, alebo čo, tak všetci ich chcú. Nie je to v absolútnom meradle, samozrejme, ale ja mám s tým takú skúsenosť, že minimálne 70-80% ľudí, keď im o tom poviem, a mám pri sebe tie produkty, tak hneď si ich chcú kúpiť, aj si ich kúpia. Takže ja na záver poviem taký citát, ktorý mne sa veľmi páči, som ho počul niekde alebo čítal na internete, že keď vám niekto ponúkne skvelú príležitosť, tak choďte do toho. A potom sa priebežne naučíte, ako to funguje. Skutočne, ako tu nie je na čo čakať, nie je čo váhať, pretože do spoločnosti sa môžete prihlásiť zadarmo, dostávate hneď svoj e-shop, kde si môžete potom nakupovať, môžete si tam registrovať, prijímať ďalších ľudí, ktorí budú mať o to záujem, zorientujete sa v tej problematike a podľa toho, ako to budete vnímať, buď si budete nakupovať produkty, keď si nimi budete spokojní aj naďalej, alebo získate bonusy, takže budete mať svoje produkty zadarmo, alebo navyše ešte môžete to brať ako svoje nejaké podnikanie, ako sa hovorí, na hlavný úväzok a môžete zarábať veľmi slušné peniaze, určite lepšie ako v nejakom klasickom zamestnaní a ten príjem je tu neobmedzený. Tie príjmy sa stále zvyšujú. Máme informačné kanály, ktoré sú na Facebooku, uzavreté skupiny, kde si môžete pozrieť skúsenosti našich členov. Sú tam stovky videí a obrázkov, ktoré vám hovoria o tom, ako produkty fungujú. Biznis skupina, tam máme zase webináre zaarchivované, ktoré sú o podnikaní, marketingovom pláne a podobne. Naša skupina má YouTube kanál, ktorý je Darinka Babinská, Greenway Darinka Babinská. Keď si to tam nájdete, tak si môžete popozerať také videá, ktoré my sme tak ako vyťahli z toho, aby tam nebolo tak veľa, aby ste sa vedeli rýchlo zorientovať. Pracujeme na Instagrame, tam máme zase tiež Darinka Greenway, ktorý tiež tam má tie veci, ktoré môžete si pozrieť, také tie základné, aby ste nemuseli blúdiť medzi stovkami rôznych informácií. Telegram, Messenger, webináre, ráno, večer, proste máte toho s Neurekom, čo vám môže pomôcť a dnes aj školu milionárov, ktorá beží teraz, ako poviem to tak, akože v úvodzovkách 2. ročník. Je to týždenný taký ako tréning, kde sa dozviete veľa vecí, ale veľa vecí si tam aj prejdete tak, aby ste ich
mali zvládnuté a vedeli ich používať. Takže máme to pripravené a preto sme aj takí úspešní. Tu je len také nakúknutie do toho YouTube kanálu, keď si tam dáte odoberať, tak sa potom dostanete ďalej do tých videí. Tu je taký krátky návod ako na to, čiže keď si kliknete na to Greenway Darinka Babinska, nájdete tam nejaké video, dáte si to na odber a idete. Okrem toho, ešte som nespomenul, pracujeme už teda na takomto medzinárodnom trhu a robíme prezentácie od tohoto týždňa práve. Sme urobili trošku inú zostavu tých webinárov. Webináre budú v slovenčine, ktoré budú potom na našom tomto skupinovom. Budú webináre v maďarčine, v češtine, v angličtine zatiaľ. Takže každý, kto má nejakých známych zahraničí, tak môže ich pripojiť potom na tieto webináre, pokiaľ by to nebolo zrozumiteľné, že teda mne po slovensky alebo po česky niekto nerozumie, tak môžeme potom vás pripojiť na tie webináre ďalšie. Takže a končíme. Ja vám ďakujem za pozornosť. Vy si zhodnotíte, že či sa vám to páčilo, či vám to stojí za to, aby ste sa ozvali človeku, ktorý vás sem pozval. Toto je dôležité, aby ste teraz si nepovedali, že ten Pokorský tu všetko vie, všetko nám tu povedal, tak ideme mu zavolať. Nie. Moje kontakty sú len preto, keby ste vy nevedeli sa skontaktovať s tým človekom a určite, keď sa ozviete, tak ja by som sa vás pýtal, že kto vás sem pozval, ale v prvom rade určite sa obráte na toho, kto vás sem pozval, pýtajte od neho ďalšie informácie. Ja som tu taká posledná inštancia až v tom celom rade, kde vy môžete byť. Keby už ste inde sa nedovolali nejak tých informácií, tak potom môžete sa aj na mňa obrátiť, ale v prvom rade určite na toho človeka, kto vás sem pozval. Takže ja sa s vami lúčim, prajem vám ešte pekný večer a pokiaľ sa k nám pridáte, tak budeme sa všetci tešiť. Majte sa pekne, pekný večer ešte prajem.